Ďalšia reportáž bude o niečo pokojnejšom podujatí. Kroky stoviek ľudí z celej Európy smerovali v druhej polovici júna do jedného z nemeckých miest. Dôvodom bolo ďalšie stretnutie novomešťanov, ktoré sa aj tento rok nieslo v príjemnej a priateľskej atmosfére. A Nové Mesto nad Váhom na tomto podujatí nesmelo chýbať. V dňoch 17. až 19. júna sa konalo ďalšie stretnutie nových miest v Európe, kde bola vyslaná i delegácia z Nového Mesta nad Váhom v zastúpení viceprimátorky mesta Kvetoslavy Hejbalovej a vedúceho oddelenia školstva, mládeže a telesnej kultúry Dušana Heveryho. Teraz to bolo pri Stuttgarte, mestečko sa volá Neustadt an der Weinstraße. Tohtoročné stretnutie nových miest v Európe sa konalo už v poradí 38. krát. A zúčastnilo sa ho 37 členských krajín, prihlásených bolo vyše 1000 a konkrétne zúčastnených bolo takmer 1000 novomiešťanov z celej Európy. Do Združenia nových miest v Európe pribudol tento rok i nový člen. Najnovším prírastkom do Združenia nových miest bolo Nové Mesto z Holandska, ktorí sa po prvýkrát zúčastnili v značne veľkej výprave aj s folklórnym súborom v jednotnom oblečení, takže určite zaujali pozornosť miestnych aj návštevníkov tohto mesta. Druhý deň účastníci podujatia absolvovali i tradičné rokovanie. Kedy sa prehodnocuje tá práca, prehodnocujú sa výbory, prehodnocuje sa celé predstavenstvo, niektorí, pravda, sú starší, niektorí odchádzajú už z tých pozícií, takže vždy je tam aj voľba do tej rady. Losuje sa najlepší cestovateľ novomešťan, ktorý zozbíral potvrdenia z radníc v nových mestách v Európe a vylosovaný cestovateľ potom dostane jeden bezplatný víkendový pobyt v jednom z nových miest. Zástupcovia Nového Mesta nad Váhom si nenechali ujsť ani prehliadku čarovného nemeckého mestečka, ktoré na ní spravilo veľký dojem. Prezreli sme si tam samozrejme aj kostolík, ktorý mal v názve, hore pod tou vežičkou, bolo napísané, že pokiaľ sa o nás budete starať, budem dlho žiť. Samozrejme, typickými sú aj tie ich klasické uličky, ktoré majú staré domy miešané s tým drevom. V sobotu sa začal celodenný kultúrny program, ktorého súčasťou bol i slávnostný sprievod delegácií nových miest. Sú veľmi srdeční, obrovské množstvo zástupov stojí po tých chodníkoch z jednej, z druhej strany. To nás teší, že mnohí už poznajú aj to Nové Mesto nad Váhom, takže je to potešenie aj na našej strane, aj z ich strany. Hlavnou myšlienkou Združenia nových miest je najmä šíriť vzájomné porozumenie, priateľstvo, spoluprácu ľudí, jednak v nových mestách, ale samozrejme aj v širšom chápaní v Európe. Na budúci rok sa stretnutie nových miest v Európe uskutoční opäť na území Nemecka, a to na rozmedzi Bavorska a Durínska. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.